Jo, čaute ľudia moje, na toho som aký ďalšie video, dneska je to opäť Roblox a dneska dáme Collect Body. Ináč ľudia, chcela by som vás poprosiť, aby ste mi dali odber, lebo tieto videá vždy hrozne dlho trvajú a môžete to aj zdieľať s vašimi kamarátmi. Tak som sa spawnul bez hlavy, dobre. Neviem, či si mám dať, ja si dám bez hudby. Kamoško, dobre, ako prvé by som išiel asi do tohoto lesa. Tu na tieto hovadiny. Niekoho noha. Niekoho ruka. Nič není moje. Toto není moje telo. A má moju ruku, nie? A má moju ruku. Či? A nemá. To bola iná ruka. Tak ľudia, ja by som išiel toto tu preskúmať v tomto stane. V tomto stane nič. Lebo ja som túto hru hral, ja som to chcel už vydať včera. Ale neviem prečo, toto sa mi obrazovka vždy nenahrala, tak ja som to potom vzdal. Ani nič není. A mi to minule trvalo fakt, že chvíľku, asi 5 minút času mi to trvalo. Kamo hlava tu skáče, čo ti dáva. A tu nič není. Kamo je to zatiaľ hrozne biedné, mám iba hlavičku. Na 100% minule som toto točil. A nejaký typek mi nechcel dať moje veci. Moje proste telo. A ja som tu chodil proste s mačastým telom. Bolo to vtipné, to vám iba poviem. Nie je to tu ruka náhodou? Či sa mi to iba zdá? To nie je moja noha. To je moja ruka, prosím. Jo, to je moja ruka. Anetkina. Dobre, vybavené. Kamoško, takto tu sedieť na pláži, tu takú peknú hudbu pustím, takú plážovú, hlavička s rukou iba, takto peknú hudbu, ešte drinček si popíjam tou rukou, parádne. Dobre, no, tak ideme plávať s touto rukou, ideme asi tunak, do tejto tajnej miestnosti, presúme tunak, tunak je okák, a tsunami prichádza. Ne, ja som pod vodou. Ja som pod vodou. Ne, tsunami. Reboha. Plávaj. Hore, hoď. Hore. Tak, kam to bolo obrovské tsunami. Zatiaľ nám tu nevychádza, máme iba toto. Máme iba hlavičku. Čakaj, tu je nejaká ruka. Tu nie je moja ruka. Môžeme to preskakať, aj si sa nemám nohy, tak nejakou rukou to proste cvásnem. To je nejaké proste telo. A to sú nejaké chacky. Nič tu není, kamo, ja už by som mal, kamo, polovicu veci. Toto je čo? Tu asi nič není. Tak sa robia si piškvorky. Ale ja nemám kamarátov, takže si nejaké piškvorky nemôžem dať. Okak, tu je okak, a iba hlavu, tej nohu, a tú nohu som videl, hore, tedy. Kamo, je to hrozne zvláštne, keď ruka ti iba skáče len tak. Kamoško, ja by som sa išiel pozrieť ešte, že to nie je moja ruka. Á, moje telo! Vidím moje telo asi. Ne, to je moje telo. Moje telo. Jo! Moje telo, okej. Už chodím jak tento. Moja noha! Dobre. Jo? Kaž? Jo, moja diaľa. Kamoško, toľko vecí sme našli. Čo ti dáva? Ešte ruka mi chýba. Jaže to je typek. Ukáž, ako vyzerá. Kamo, úplne komický. Ruka. Haló, rutička, kde si? Rutička. Nič nie. Hrozne zvláštne, keby ma toto naháňalo, kamo. V noci. Hororová hudba. Haló, naháňaj ma. Ona to odpovedala. Ruka, doma Bacon Boil ruku.
Ešte tu sú nejaké domčeky a pleška, baldík. Až? Nie, to nie. To je alurl. Tak čaute zlatička, dneska je tam ďalší video, dneska je tu opäť Roblox a dneska ideme... Tornado, ne! Tu sa nauč, krk. Kúpeľňa, kakam, dobre, nevadí. Ukáž, nič, to nie nič. Idem, tak to si dám, kamoško. Úplne nádherné. Dobre, aha, fontána. A vidím moju ruku. Moja ruka. Jo, je to moja ruka. Jo, sme kompletní. Dobrí ľudia, ak sa to video páčilo, nezabudnite like, odberať. Čau!